Som učiteľom celým svojim srdcom a preto som si pri vás pripravil inovačné vzdelávanie. Volá sa Pedagogické omrvinky nového sveta. Venuje sa umelej inteligencii, ale inak. Dal som preč kompletnú teóriu a zamerali sme sa iba na prax. Len na prax. A preto toto vzdelávanie dokážete spraviť za pár dní. Termíny sú stanovené tak, že môžete začať okamžite a skončiť povedzme za 3 dní. Je otvorené všetkým pedagogickým kategóriám, dokonca aj vychovávateľom, špeciálnym pedagógom a psychológom. Použil som v ňom celý môj know-how ako vysokoškolského učiteľa, ako ministerského zamestnanca a ako riaditeľa tejto edukačnej firmy Chronos Education. Teším sa na vás a viem, že spoločne dokážeme naštartovať náš vzdelávací proces a zmeniť možno klímu v našej triede, v škole, v meste a prečo nie aj na celom Slovensku. Bude to jazda.